Memorandové námestie, areál univerzitnej nemocnice či námestie v mestskej časti Sever. Čo všetko majú tieto miesta počas tohto pracovného týždňa spoločné? Doslova sa stačí započúvať. V nasledujúcej reportáži vám prezradíme viac. Ulicami Martina sa opäť po roku niesli tóny klasickej hudby, a to vďaka niekoľkodňovému unikátnemu projektu s názvom Hudba v meste. Hudba v meste je akcia, ktorá sa odohráva na rôznych miestach. Včera hral dýchový kvintet z Moravy. Dneska počujete za mnou Slačekové kvarteto, ktoré sa skladá, slečná čelistka je z Martina a traja zvyšní členovia sú zo Žiliny alebo z okolia. V stredu nám zahrajú hornové kvarteto z Ostravy a z Brna. V štvrtok budú hrať umelci z Brnenskej filharmónie a piatok zahrá Excess Quartet s martinskou flautistkou Martinou Kuštárovou a ostatní muzikanti sú z celého Slovenska. Malé koncerty, nielen klasickej hudby, sa vo vybraných lokalitách v Martine uskutočňujú už druhým rokom. Cieľom bolo približiť sa verejnosti doslova neformálnou cestou. Ja som Martinčan a venujem sa vlastne profesionálne hudbe, poznám ľudí a projekt, ktorý som chcel spraviť, sa venoval hudbe. V podstate je to akoby ďalší projekt, ktorý je Martinská hudobná jeseň, sú klasické koncerty v galérii a v kostole evanjelickom a toto je projekt, ktorý sa odohráva vonku a je živý. Hudobníci sú každoročne skutoční profesionáli, venujúci sa vážnej hudbe a ktorí sú zároveň otvorení aj novým možnostiam. Hudbe sa venujem približne od mojich 8 rokov, kedy som začala navštevovať základnú umeleckú školu v Púchove. Momentálne hrám na violu, ale inak študujem hru na husliach. A husle som si vybrala preto, lebo môj brat hral na husle. A ja, keď som bola vlastne malá, tak som chcela hrať samozrejme na to, na čo on hral. Tak potom ma rodičia prihlásili do zúšky, že budem tam pokračovať. V hudbe sa venujem 16 rokov, od druhej triedy na základnej škole. A vybral som si ten nástroj preto, lebo mám suseda, ktorého týmto pozdravujem, Antona Pomenčeníka, ktorý je vlastne učiteľom na základnej umeleckej škole. A vzýšlo to celé, kvázi, že sa mi to páčilo, keď niekde hral, tak som sa prihlásil k nemu do triedy a odtedy hrám. Vymeniť koncertnú halu za otvorený priestor pod holým nebom nie je až také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Je to oveľa ťažšie. Vo vnútri je aspoň nejaká akustika, tuná je to otvorené, takže všetko počuť, všetky chyby, všetky výmeny slákov. Akustický rozdiel je veľký, kdež v sálach je akustika úplne iná ako tu. A potom samozrejme poveternostné podmienky, či zima na prsty, keď je zas teplo, tak sa človek potí, celý hmatník je od potu. A potom vietor, sláčik a tak. Je to obrovský rozdiel hrať vonku. I napriek tomu každú pieseň publikum ocenilo srdečným potleskom a z ich tvári sa dal vyčítať výraz príjemného prekvapenia. I to je dôvod, prečo projekt Hudba v meste bude minimálne u nás prebiehať i naďalej. Myslím si, že má zmysel robiť takéto projekty, sú moderné, reflektujú dnešnú dobu, prinášajú život do toho mesta, oživujú verejný priestor, pre tých ľudí spríjemňa im deň, atmosféru správa. Myslím, že to má zmysel. Túto myšlienku veľmi vítam, pretože klasická hudba ubúda celkovo. Ľudia nemajú vzťah, hlavne mladí k klasickej hudbe, takže táto myšlienka sa mi veľmi páči a mohli by si brať viacer mesta príklad z Martina.